A8 F1 Max, 60V model, top model tohto výrobcu, 64 A, maximálna rýchlosť niekde na úrovni 70 km za hodinu. Mojich 110 kg to ide preveriť. Tak, držte palce. Race mode aktivovaný. Wow. Dobré. To bude celkom svižná kolobežka. Rozjazd som si nastavil na maximum. Displejových 60, ja idem rýchlo, kolobežka je stabilná. Fúka, ale idem si celkom v pohode, ty kokso, idem ako kameň prikovaný. Úplná stabilita, displejových 73, reálne neviem, idem asi 65. Uvidíte to sami podľa GPS, ale kontrola a stabilita je perfektná. Čo e-brake? Krásne sa modulujú tieto brzdy, mám korene, nech si neoddrbem kameru. Ale to je riadne chce kopať. Dobre, znovu plný kotlík.